No ľudia, ja som Newton 13 a toto je ďalší týždeň s Nerdom, kde ja ten Nerd vám hovorím o tom, aký bol môj týždeň. Takže za prvé chcem povedať to, že za celý týždeň som nerobil nič. Ako robil som nejaké maličkosti, ale mal som väčší kľud pohode, než som mal všeobecne, ale to bolo iba na tento týždeň. Zase to príde k normálu a budem zase asi dačo furt vonku robiť. Ináč som vydal cooking stream zo strých ďalší, lebo ja som zatiaľ iba 2 cooking streamy robil, to som spravil z druhého zo strých. Mal som ho už skoro hotový, vydal som a takto ľudia boli s tým spokojní, takže pohoda. Ináč, to bolo všetko z môjho týždňa. Budem medzi tým trošku pracovať na ďalším videom a samozrejme streamy bežia ako vždy. Ináč, čo sa o svete dialo, bolo, že si môžeme cez PlayStation a Xbox konzoly preobjednávať GTA 6. Akurát fanúšikovia boli s pár maličkosťami trošku nenadšení, lebo za prvé, ktoré veci viete získať iba v tej Ultimate Edition a nie všetko v tej štandardnej edície, čo u nás stojí 80 €. Za prvé 80 € za GTA 6 chápem, ale zase budú si inší ľudia myslieť, že hej, môžeme tiež predávať našu hru za 80 €, čo podľa mňa to nebude tak rovnako fungovať. GTA 6 si to zaslúži, ale nie každá iná hra. A okrem toho, Rockstar vydalo to, že nechcú vydať fyzickú verziu tej hry, že to bude iba papierik s kódom na stiahnutie, čo mňa a ďalších iných ľudí na server, ktorí máme radi physical media, takže hej. Potom vyšla už Steam Machine od Steamu a zle začala, lebo za prvé ľudia si všimli, že nebeží až tak dobre, ako mala by. Taktiež je to predražené a v najlacnejšej verzii neviete získať k nej žiaden controller, čo mne osobne príde, že to nevadí, lebo máš tam USB porty, takže vieš si tam zapojiť hociaký iný controller alebo aj kľudne klávesnicu a myš. Potom čo ešte, hej, v Amerike, ako všetci vieme, sa deje World Cup futbalový a keďže sú tam turisti všelijakí, tak Američanom sa nepáči, že keď to tí turisti sú v tých reštauráciách, kde sa vedia najesť, tak im nedávajú žiadne dýško, žiaden change, proste netipujú, alebo neviem, jak sa to u nás volá, proste nechcú dávať peniaze za nič, čo sa Američanom nepáči a za to dali dačo také automatické nastavové, že musia dávať. Čo mne príde, že je hovadina. Ja osobne netipujem, že vôbec, lebo nemám za čo, ale hej, to je proste trápne, čo tí Američania od nich chcú. A taktiež Amerika hrala proti Turecku a Turecko vyhralo. Ináč, to je odo mňa všetko, veľmi veľa som si toho ešte cez týždeň nevšimol. Čo už iba vidím je, že ďalší LARPtubery vznikli, napríklad jeden na Serpejla a jeden na The Living Tombstone a ešte ďalšie, o mnoho ďalšie iné. Počkajme, kým nejaké vzniknú aj na slovenských youtuberov, lebo určite sa dá čo také stane. Ináč, to bolo do mňa všetko. O 10:00 bude ďalší radiostream a prajem vám pekný zvyšok dňa. Ja som tam 13. Uvidíme sa taktiež zajtra pri streame z hry Cry of Fear a čau.